Chceli ste, aby som porovnal Milu a Vilmu? Tak poďme sa na to pozrieť. Zostaňte až do konca a zistíte, čo robí dlhodobá zvýšená dávka cukru s pamäťou dieťaťa. Kakaová poleva 14%, aj tu, aj tu. Sušené mlieko 17%, 12,3%. Kakao tučtené 17%, 14,3%. E476 je aj tu. Palmový a kokosový tuk je aj tu. Čo sa týka makronutrientov, tak majú veľmi podobné hodnoty. Sojový lecitín je aj tu. Uhličitan sodný je aj tu. Tu je aj kukuričný škrob a lieh. Cukor v 50 gramoch tohto výrobku je 17 gramov. Maximálna odporúčaná dávka cukru pre deti je do 25 gramov. Štúdia z roku 2019 zistila, že ak deti prijímajú príliš veľa cukru v ranom detstve, zatiaľ čo sa ich mozog stále vyvíja, ich pamäť a kapacita učenia sa znižujú. Nadmerná konzumácia cukru môže tiež spôsobiť zápal v hypokampe, ktorý je súčasťou mozgu, ktorý pomáha dieťaťu vytvárať, organizovať a ukladať spomienky. Cena 50 gramov, 79 centov, 45 centov. Za mňa toto hoďte do koša, alebo keď tak dajte svojim deťom, ale iba fakt raz za čas. Dajte im ovocie, dobre?